Takže toto video bude o Brawl Stars. Dneska sa spoločne pozrieme, lebo Brawl Stars vydalo video o Stranger Things. Má to 7 minút, určite si to pozriete. Teraz tu vám dávam fotku, ako vyzerá. A ja vám to kľudne môžem ukázať. Tu máte Brawl Stars a toto tu najnovšie video, vám to pozrieme celé a je to fakt ako epické. Už na to teším a dneska si pozrieme, si povieme zo pár informácií o tomto eventu. Ja som si tu nahral 36 fotiek. Není tam všetko, ale tie základy tam sú. A dobre, vždy. My si to pozrieme na fotografie. A tu máme prvú fotku Stranger Things skiny. Takže tento skin, skin 11, je na Brawlera, ktorý sa volá, teraz sme ho hrali, ale Lumi. Lumi, potom tu je, jak sa volá? Tu neviem. Nedá sa. Takže tieto všetky fotky si pozrieme. A uvidíme. Takže, ok, takto sa to popínam. Takže, máme tu prvé 11 a je to Lumi. Tak to vyzerá. A je to ako, dalo si to na tom záležať, lebo ako fakt to vyzerá ako 11. Takže, na Lumi, zaujímavé. No dá sa. Potom tu máme retro Lumi, taká cukrová ako keby, taká ružová. Máme takú červenú, takú krvavú ako keby. Tu máme potom Dustin. To neviem, či nie je ten chlapec, čo mal som videl, že v hlave pavúka, alebo čo také. V prvej sérii a ho hľadali. A vlastne toto je vlastne Nita. A ona má seba, ako mal Poco, takéto stvorenie, ktoré tam sa mi zdá, že možno aj bolo. A keď sa dá Hypercharge, tak sa to bude to ako keby jeho pomocník. Takže to ma ako fakt zaujíma, to by bolo dobre. Vidíte? Dustin, a to je taká zrúda. Musíme sú viac tých retro skinov a tak. Tako to vyzerá. A keď má Hypercharge, tak si toho tu, aby mu pomohol bojovať. Neviem, ak sa to volá. A toto tu je Hopper. A teraz sa mi že je ten policaj, ten šerif. A jeho bude hrať Bulla. To celkom dáva zmysel, lebo bude taký silný, taký mohutný. Aj Hopper bol taký, takže hej, toto je ako dobré. Eddie, oni boli traja chlapci. A vlastne nimi bola tá 11, takže to bude jeden z nich. A si myslím, že to je ten najstarší. Will ako Gus, áno, to sa dá povedať, je to také podobné. Potom tu máme Shops, ahoj, nepoznám, a je to z Barry. Ja som Stranger Things nepozeral, takže ja tomu nerozumiem, ale budíš. Dobre, a tu už je akože menu. My budeme mať Upside Showdown. Asi za výhru budeme dostávať wafle a za tie wafle si asi v shopu môžeme dať čo kupovať. Neviem, ale to uvidíte sami. Vidíte, to takto vyzerá, že toto tak bude a potom pôjdu showdowny a tak. Áno, tu v tej hre sú powerky. Hej, tu je hociaká power, hociaká sila, napríklad moment, budete mať speed plus 25, to je reload speed, budete mať plus 20, tu projektil speed, budete mať plus 15, to budú také ako keby upgradey. To je ten upside down. A áno. Vidíte, tu máte tie wafle a tu máte tie síly, ktoré budete možno získavať. Zatiaľ všetko som nenafotil a samozrejme všetko ani nevieme, ale veď uvidíte sami. Pozrite si toto video, lebo tu nebude všetko. A keď získanete všetko, asi, alebo to tu, tak potom sa dá čo stane. To neviem. Vidíte, zase tu bude takedowns plus 6. A taktiež, keď vyhráte, tak budete mať
plus 18 wafle a Epic Win plus 5. Tuto sa mi zdá, že toto tu budú také podobné ako Stardropy a za to budete dať čo dostávať. OK, tu je to hra a tu sú mecha skiny. Máme tu mecha Mandy, takýto skin. Ona strieľa také šipy, také dobré, ktorá má tuto v ruke. Potom máme mecha Piper, neviem všetky skiny, ktoré boli na obrázku. Máme Piper, ten skin ako dobrý. A potom máme mecha Jessie. Toto boli všetky skiny ako na fotke, ale sú viac. Máme tu Gimred skiny. A tam už tie samotné fotky, ako napríklad toto tu som nefotil. Tu potom máme ten tie rankedy. A to bude vlastne Leon. Toto tu. Ten lev, ako keby to bude Leon. A neviem, či náhodou ho, ako na začiatku, keď bude nová sezóna, ho nezískame. To by bolo ako, komu viete si to predstaviť? Komu to by bolo epické, komu ten skvízal fakt dobre. A tu máme novú brawlerku, neviem, ako to bude kategória, či Mythic, Epic, alebo čo. Sa mi to je dačo tým. A je to Gigi. Je to Gigi a ona vlastne... ona bude mať taký kruh a vlastne bude vás to zabíjať, keď budete... To viete, jak máte Amber a ona má takú silu, ona nemá náboje a ona strieľa za 15 sekúnd a potom sa jej to vybije. Tá taká bude Gigi. Presne takáto. Takže uvidíte, pozrite si to video, lebo není tu všetko a ja všetko práve neviem. Sú tu ako pri každom brawlerovi boxy a taktiež aj mirror. To ma teší, lebo to bude pri Stranger Things, kamo. Ja si to neviem predstaviť normálne. A tu máme, že asi za toto tu, tie kartičky, alebo čo to je, budeme asi získavať, že bude nám písať, že čo máme nové. A máme napríklad nové Hypercharge, tam bolo napísané. Mina dostane Hypercharge, lebo teraz sa mi zdá, že nemá. A ona keď vlastne dostane tú Hypercharge a vystrelí, tak vystrelá také 3 náboje. Ako vidíte tu. 1, 2, 3. 3 náboje tu vystrelí. Taktiež to bude platiť aj u Ziggyho, tam je potom fotka. Tu máme tie questy. Tu budú nové ako questy, také mega questy, že za 5 dní to asi skončí. 15 battles FC Showdown a za to dostanete, kámo, legendárny Stardrop. Ale kámo, keď toto dali, tak to asi bude ťažké, nie? Keby to bolo ľahké, tak to by asi nedávali. To musí byť veľmi ťažké za to, že dostaneme legendárny Stardrop. Kámo, keď to bude také ľahké a dostaneme legendárny Stardrop, tak to bude, kámo, jeden z najlepších sezón. Máme tu 1500 X-patchok, to sa kamo zíde extrémne, to sa fakt zíde. A 20 battles, tak tu budú 20, buď Stardrop, alebo legendárny Stardrop, to by bolo veľa. 20 Stardrop a 3000 X-patchok. Kam to by bolo už veľa, niekedy bolo 20 legendárnych Stardrop, to by už bolo fakt. A vidíte, tu budeme mať toto ako podobne, že budeme získavať tie candy, ale tu budeme mať aj Stardropy. A OK, toto tu už je všetko. Takže áno, bude nový Hypercharge a pozrite si toto video, fakt je akože super. A toto by bolo všetko, kebyže chceli viac takých videí, teda dajte like a odber a sa s vami lúčim, to zatím bye bye. OK, takže určite si to pozrite. Ja vám chcem povedať, že určite si to pozrite, lebo ono, to za 22 minút to má 639 000 vzhľadnutí, to je fakt šialené. A bežte si to pozrieť hneď.